Máme asi 4:30 ráno, blížime sa zo Zlomiskovej doliny do Rumanovej dolinky a za chvíľu budeme v žlabe, ktorý vedie na balkón, z ktorého potom sa odpojíme smerom doprava na Zlobivu. Neviem to približiť na GoPročke, ale taký ten ostrý cipik presne v strede obrazovky, to je Zlobiva. A dneska v zostave Kečup, hej, Hej. a Paťo z Hajka. A dáme to, či nedáme? Ešte to musím povedať, že či to dokončíme. Dneska by sme si mali vyrovnať účty. Teda my dvaja. So Zlobivou. Hej. Áno. Paťo si ho dá na prvý raz. Kečup tým chce povedať, že boli sme tu na začiatku januára v čerstvom snehu. Vyšli sme až 40 metrov pod krížik, ale bohužiaľ čas bol neúprosný. Nestihli by sme to za svetla naspäť. Takže vraciame sa sem a ideme dokončiť. Ideme vyriešiť problém. Približujeme sa do žlabu. Ešte nás čaká nejakých 10-15 minút v súťovisku. A nastupujeme do žlabu, ktorým vyjdeme na balkón, na terasu. A odtiaľ budeme traverzovať pod poslednú časť Zlobivej, pod technickú časť. Počasí zatiaľ perfekt. Môžeme to vyzerať na klienta, na klientovú s vodcom. Nie, takto. Takto my pôjdeme pekne hore. Po pilieriku. Nenávidím ťa. Spolu sme to máte na bodine, ne? Hej, však ti hovorím, že vtedy sme išli do tohto pravého žlabu. Paťo, nenávidím ťa. Za to je si odvratý. Stále. Aj teba chráni. Ja viem, že mňa. A to, že to už dávno. A to len preto, že nedrogujem tak ako ty. Nenávidím ťa, Paťo. Tu už je rýchlo 3 metre. Hej, tu už to bude naskakovať. Máme 2200.
To tebe? Jaj. Mňa to mililo, ja som myslel, že mne sa niečo vyplo. Počkaj. Toto bez záberík, ak idete hore po tej skale. Toto je suché. Z tejto ľavej strany to je pekné, suché. Dobre, už budeme za chvíľu na terase a ideme na balkón. Bardzo piękne. Bardzo piękne. Toto ide na Ganek. Ganková štrbina. Smerom na Gankovú štrbinu, tak. Čo? No, však to už je kúsok. Teraz budeme viac menej traverzovať. Tam ani nejako extra nebudeme stúpať, tam možno tak 100 a tam bude záver, tá vežička bude tak 100 metrov. No, pekne. Toto bude rýchlovka dneska, hoši. Ja ti hovorím, že kľudne by som ten Gánok jebol. Ale daj pokoj, ja som vedel, že žije. Dive sa... kamziček. Nie. Tu je. Nevidím. Ešte ho máš pod horizontom. Paťo? No? Ako sa volá táto hra, na ktorú sme práve vyliezli? Birkenmeier. A smerujeme kam? Do večných lovišť? Do Snilovského sedla. Kámoško. Rysy? A divaj na vysokú. Rusy. A vysoká. Na Rysoch som bol prednedávno. A na vysoké nikdy. Jo. Krásne. Ale za to na vodu chodím raz ročne. Raz za pol roka. To sme boli dávnejšie, kamo. Január. 5. január. Hej? Tento rok to bolo, po novom roku sme dali, pár dní po novom roku. Hej? No. Ja to mám zaevidované. Áno. Pamätáš si, ja som išiel tu spodom a Ľubo išiel tuto hore do tých, cez tie skaly. To bol ten oný, nie? Ten pilier jeden. Ale to bolo už takéto nebezpečné, či to až hore? Nie, to až tam. Tu ešte prelezeme jedno rebro, druhé, kuloár a hento je balkón, myslím. Tuto hore je balkón, vidíš ho? Hej, to je ten balkón, tak tam ideme. Na ten balkón. Tam si ja hodím šlofika. Kľudne. Alebo ty si to hoď a my si dáme šlofika. Nemáme sa ďalej, my sme za pol hodinu na balkóne a za pol hodinu na vrchu. Ale mňa stále láka ten Gánok, keď už sme tu, lebo to fakt nie je ďaleko. A ty to dáš, kečup. Tam nepotrebujeme lano. Na Gánku lano nepotrebujeme. No však ale to ťa nakopne. To ťa nakopne. Ja som mal v pláne, že dám v lete aj Gánok a dnes je taká dobrá príležitosť. Ani neminem... to, že si ušetríme ten skurvený nástup. No. Ale čo uvidíme. Však keď počasie vydrží a budú síly, aby som to kľudne dal. To je to, že síly už teraz nie sú. Nie sú? Ale sú. Akože sú, ale... Strašne unávne to chýba, ty kokos ten spán. Tam mu tá hlava zatočí a budeš mať čo? No nič, ale ty keď... Ale veď tam... tak... Ale veď ty tam nemáš nejako, to máš len 700 metrov do Kačacej doliny. Výškový? 700 je ten spád z druhej strany. Není také, to nemáš ani kilometr. Ale výškový. No? No tak to mám
No. Vidíš, tu sú aj mužici, ja som išiel vtedy aj v zime dobre. Som aj ísť tuto dole. Obchádzať to rebro. Už teraz som vysoko, ale tu sa to dá. Zase až tak nízko nemusíme ísť. Ale toto prejdeme. Toto dali v zime, dáme aj teraz. Dobre. Špicaté skalky. Toto je taký dobrý loker na ruky. Tuto tento. Dobrý? Hej. Dnes sa prichytíš. A vytrhneš. Jo. Á, toto je ináč krásna stena. Ty kokot, riadne sa šmúrka, ty kokot. A tu sa mi... To bude mokré. No, obuv je zlá. Ale aj one. Kamene, tie machy sú nasiahnuté. No tam je hlavne... A popičky sú vyschnuté. Tam je hlavne obuv zlá. Čo to máš, La Sportivy? Nie. Keby som mal La Sportivy ako ja. Aldadisa si to. Červené La Sportivy nikdy nekupuj. Vždy modré treba. Červené sú na bicykel. A modré sú do hôr. Dobre. Toto dáme týmto komínkom. Ja ešte sviecim kečup. Aha. Dobre. Toto pojeme komínkom. Pekne členitý, ostrý. No tu je aj v lete mokro a na jeseň je tu vždy námraza. To sme aj tak dobre dali, že v januári sme toto jebli až hore. No, je ten kuloár. Jo, to je vončo. Nádhera. Zase ešte musím odfotiť. No dobre. OK. Tu budeme ťahať doprava, ale tu si ešte vyjdem vyššie. OK.
Už vidno aj Satan. Toto je loker. No, pekne, za chvíľu budeme na balkóne. Toto len obídeme a budeme na balkóne. Už nás čaká potom len záverečných 100-120. Možno by sa dalo aj týmto žlabom ísť, ale to je dosť také prudké. Alebo týmto komínom, čo? Rovno hore do tej špary. Podľa mňa by to bolo v pohode. Dalo by sa, ale tá záverečná pasáž bude koluma. Tých posledných 10-20 metrov to bude koluma. To odtiaľ to vyzerá. Akože tak bol by, ale bol by. A museli by sme všetko rozkladať. Jasne, že sa dá, však to je špára, pekná. A je tam kopec... Stačí, keď sme mali polmetrový hexameter, či hexcenter, polmetrový. Polenov inak treba brať, že sa vždycky. Že zajebeš. Že konár nejaký, no. Paťo, budeme ti dávať konár na chrbát. Pôjdeš s konárom. Také väčšie, také 5 metrový, taký klácek, no vždycky si z neho urožil, koľko metrov. Máš doma tú pilu ozubenú? Hej, tú pilu dáme. To ti dáme kolo krku. No, ale v zime to... A naša skupina sa bude volať Pilčici. Oveľa čakšie. Samozrejme. No, vieš čo? Ja by som to jebol tu. A pôjdeme hore po pilieriku. Asi aj to tak urobíme. A čo je tu? Alebo aj tu sa dá, cez ten komín. Asi cez tento komín to dáme. Komín vyzerá už doma dobre. Jasné. Tu je hore mužík, vieš, čiže ide sa určite hore a teraz len či cez tento komín, alebo potom pilieri, dá sa všelijako. Kde ho vidíš toho muža? Tu je hore. Tuto a odtiaľto sa pôjde doprava. Pôjdeme po tomto pilieri hore a tamto pretraverzujeme vo vyšších miestach, lebo tu je to také... Jo, toto vyzerá fajn. Čo? Podľa môjho odhadu to už ukazuje len 140 metrov. To nie je možné. Môže to byť toto, že vrch nad nami. Dobre, prejdeme sem do tohto druhého piliera. Páťo, nepodvádzaj. Nepodvádzaj. A ten tu druhý pilierik. Vieš, dobre, musíme ísť presne ako kraje. Ty koko, no. Čo ti jebe? Dávaj bacha. No, to tu urozili. Keču, my ťa nemôžeme stratiť. To je kokotia. Dobre, pôjdeme hore. Sem hore. Sem hore. Musím ísť čo najvyššie a potom balkóne sa bude travezovať. Tak sa niekedy takto moc pošmíkam. Hej,
Dobré ruky musia byť. Keď sú dobré ruky, je všetko OK. Áno, vysvetlím len tak. Dobre. Jo, sme dobre. Tu je mužik a teraz už pôjde krásny úsek, skoro rovinka na ten balkón. Dáme na balkóne pauzu, veď to máme 50 metrov. Na balkóne dáme. Napravo. Tá rovina, to je balkón. Vidíš mužika? Toho veľkého? Toto, Paťo, bol jeden taký stiahodlhý snehový kužel. Nič tu netrčalo, žiadne skaly. A my sme toto tu traverzovali bez lana. Dívaj na ten sklon. Tuto hore, hen tie trčali, tam sme robili, tuším, ten štand. Tuto, niekde, nie? Tam to, ohen ten kameň to dal Ľubo, ohen ten kameň, špicatý. Aha. To je ono, presne. A tu, keď sa to utrhlo presne tu v tých miestach, tak toto všetko ide až dole do doliny. Dívaj sa, tam sú ľudia. Ale vieš, čo my urobíme? Nepôjdeme tak, ale my to jebneme takto priamo hore. Ja som tiež rozmýšľal. A pôjdeme tuto po tých blokoch. Tak to urobíme. Ale hentam máš, kde je tá odbočka, dívaj sa, hentam je odbočka. No, tuto to rovno. Nie, my pôjdeme už tu. Toto budeme ťahať, takto po hrane. Ale hentam, nie tu. No, ale my tu takto poťahneme po hrane a pôjdeme hore. Idem. nie, čo si. Ideme na balkón. To je zradné, dívaj sa, toto je previs. Vidíš hore? To je negatívne, takto. Negatívne. Fakt, že sa mi takto akože dávno nešmykalo. Svecíme? Aha. Dobre. Kokos, dosť sa šmyka. Tak šmyka sa, lebo je to mokré. No. Toto má vždy problém, táto strana, lebo stále je v tieni. Tu svieti slnko až večer od 3. od 4. Pamätaj, že toto bolo také brutálne sa dívať dole do toho snehu. Však samozrejme, lebo... Ale si rozmýšľal, že kokos, keď sa toho trhne, to je až koniec. Samozrejme. Že zastavíme sa až na Popradsko. No určite, to by si bol mŕtvy. Ten prvýkrát, čo sme išli, určite. Dve na ten sklon. Mimo to, že by si ostal zavalený tak 3 metre pod snehom, lebo ten žľav sa zužuje. Sme na našom balkóniku. Povestný balkónik. A tu sú naše krásne piliere až hore. Nádhera. Nádherička. Tuto je taký výšvih. Tuto je taký výšvih. Ja som to kľudne skúšal aj tu po tých pilieroch. Môže byť zážitok. Teraz by to šlo, si myslím. Kač? To člení, to je krásne. Len sa šmyka ten kameň, vieš? No, je to pravda, ale... Možno, že aj podľa mňa lepšie, ak cez ten žľab to tu drbať. Ale hen tam sú krámle, ty kokot. Kde? 3, nevidíš? Raz, 2, 3. Tuto hore, že? No. Na tom pilieri. Skúsme to vyliezť normálne pekne po pilieri. Však ale potom pilieri sa to leze, len my sme kokoti išli vtedy henta ďal a my sme prešli až hentam a do hentoho. Toto je asi schádzanie. Je tam mužik síce, ale ten komín bude podľa mňa schádzanie. Ja som tu chcel ísť v zime, ale z tejto strany to bolo ostré, ale tu vidím, že by sa dalo. Tuto správa hore na travi a potom už ideš po tom členitom. Ja navrhujem... Hen tam tie platne budú ťažké, ale to vieme výjsť. Ja navrhujem, poďme sa naviazať. Nie. Kade chceš? Bacha, je to tu rozjebané. Dosť. Ruky, chlapci. Hlavne ruky. Zadiaľ to vidíme. Krajo. Počkaj, pozriem sa, nevidím. Ale... Počkaj, pusti ma, Paťo, prosím ťa. No tak sa vidíme tu.
Nie, toto isto nie. Však poď prvý ty. Šepáče, mi neveríš? Tade isto nie. Tu pôjdeme. Toto je Po týchto vyšlapané. zárezoch. Je to? Tady to hore. To je Sú to tu mačky? krásne členité. Pozri sa, že či sú mačky. No sú tu hlavne, je tu chodník. Takže určite sa ide tadeto. Tak tu zaobídeš, hej? Určite tadeto, chlapci. Je chodník? Je tu chodník. Sú tu stopy. Takže jedna z variant je aj toto. Máme tu vodcov. Asi je. Je, vidíš, vodí. Má na lane. Má na lane klientov. Paťo? No. Ty si sa dostal zase. Nie? No ale ja... Mám taký pocit, že hej. Jo. To je pekne položené. Sú tu špary. Určite bezpečnejšie vylezeme tadeto, jak cez ten komín. Počkaj. Tady to je. Tady to a tou špárou pôjdeme hore. Určite. Určite. Tu dokonca ani ten žlab nevyzerá až tak... Čo robíš? To šmika. Však ale ruky. Však mám ruky. Tak môžeš ísť nohou bez rúk. Sa náhríme do piče. Nenáhlíme sa, tu je zlaňak. Krásny zlaňak, to asi do toho komína. Je zlaník, je tam niečo? Povedaj pomalšie, lebo to... Jo. No musíme rukami vyvúknuť. Dobre. Počkaj, tu je dobrá medzera, pusti mi, povol, ja si to tu jebnem. Super. A teraz už nejebnem, vieš? Ja sa tam kde chytiť? Tu už je to lepšie, no. Musíš rukami ťahať, no. Tu už je to lepšie. Nohy. Musíš nohy položiť, vidíš? Tuto tieto členité kokotiny. Tie nohy sú dôležité. A hlavne... Tu je ďalšie. Neboj sa... Kraje, nie si teraz nikým ono. V pohode. Daj si prehodečky. Tu už je to položené, tu nemusím. Vydrž. Vydrž.
Ja vás tu prehodím cez kameň a pôjdete. Tu je dobrá špára, super. Super, super. Dosť. No tak si ho ťahaj, preťahni ho. Ja vás budem doberať, hej? No ale máš ešte 50 metrov ťahať. Dobre, počkaj. Spravíme toto. Máš tu jednu HMS-ku. Hej. Toto už pôjde dobre, chlapci, tu je to členité. Tu sa už bude dať. A je to aj také viac položené. Dobre, a ty iba doberaj ma. No však jasné, ja to budem istiť. Počkaj. Hodím si ťa sem cez kameň. Vydrž. Dobre. Poď. Nezabúdaj, že náľavou máš stupy na nohy. Nohy sú dôležité, hej? Aj v tej vrchnej časti. Tú nohu tam daj do rozporu, normálne právačku. Dobre, super. To už dáš. Pekne. Dobre, doprava choď, hej, doprava. Tam po tom balkóne vidí doprava, dobre. A poď sem za mňa. By mohol ísť kečup. Poď za mňa a ty... No a teraz sa mu to tam zruš, hej? Takže ja sa odpojím, hej? Odpoj sa. Ty to musíš zrušiť. Daj aj uzol rozuzli, to je jednoduchý uzol. Tú karabínu daj von. Dobre. No uzol iba rozuzli. Dobre, a chod na bok a karabínu nezabudni. Nie je tam, tu. Ja som to mal takto cez tento kameň. Pozor. Je dobré, ale jak chcem ísť na bok. Tam to daj dole. No však tam chod dozadu. Dobre, môžeš kečup. Poď. Máš 30 metrov lana doťahni. 20. Môžeš. Mám lano. Ber. Úštrov bielý. Toto bude dole asi na zlaňak, čo? My pôjdeme cez ten komín. Aha. Tam bude ľahší. Tam už to poznáme. Môžeme ísť aj tady. Ale tu si pekne sadneš. Jak na onej. Také tie rímsy nápravou máš na nohu dobre, na právačku. Len... Ber. Máš si úplne. A ty koko sa riadne šmyka. No. Strašne. Pravá noha, kečup. Tam tá rímsa. Tam presne. Rozpor. A na Sokolika by to nešlo? Išlo. Ale nádhera. Teraz vidno krásne aj Rumanovej Gánok. Lano bol dobrý nápad, že? Dalo by sa aj bez neho, no len je ten pocit lepší, no. A tak teraz je to o tom, že sa to šmíka, vieš? Dobre. Si nikdy 100%. Dobre. Tak to nechajme teda. Oni si tady auto, že? Hej, to už párov, pôjdeme hore. No tak to správame takisto. Dobre. Už to dolezeme takto. A Krajo, Kečup. tu odliez aspoň 25 metrov. Dobre, ja pôjdem úplne hore. Máme väčší úsek. Hej. 25 metrov ti zakrytím, kedy bude polka, na tú polku naviažem paňu. A on doloží tým 20.
Tuto to bude o rukách ešte, táto posledná medzera. Ale tu už je to pekné. Tu je to fajn. Dobre. No toto už je členité, chlapci, to je dobre. Trajo, a takto krásne ťa hodím do tejto spáry, dívaj. A kebyže jebneš, tak ideš okolo. Pohode. Ty sa tiež chceš niečo hodiť? Hej, asi to tu z tejto strany. Tam už sa chodí, nie? Hej, tu už sú balkóny, vieš, tu už sú také rovné balkóny. Ale idem ešte vyššie. Lana je dosť. No, toto bude dobre. Teraz mi povol. Ide Paťo už? Ešte nie, vydrž. Vydrž. Dobre. Vieš čo? Tu by som to kľudne aj dal. Tu by som to kľudne dal, že môžete ísť a ja tu budem. Poďte. Tu je dobrý kameň. Není loker, dobre drží. Môžete. Doberaj ho. Hej, len nechod nejako rýchlo, lebo to lano tre, vieš, o kameň. Počkaj, vydrž. Dať sa to do tej, dobre. Teraz poď. Ja to musím tak, aby som to z toho kameňa nevyvliekol, ale zároveň nechcem to treť o kameň, vieš? Ja viem, ale sa ničí. Každý pohyb je na inom milimetri. To nie je, že to ti v jednom bode pre ondi. Stojím pri mužiku. Dobre, ty sa zruš, Paťo. Nech je voľné lano. Nech vyťahne lano. Dobre, dobre, poď von. Môžeš, kečup. Počkaj. Povoluj to, jemu to povoluj a ja to budem mať voľnejšie to lano a môžem ho cez to. Ty ho vlastne ťahaj, hej, kečupa. Ty ho doberaj a ja to tu budem potom ten zbytok posúvať do kameňa. Aby som ho nemal také napnuté a nešúchal to tak moc, vieš? Dobre. Nie, ty mi pustí, Paťo. Dobre. On musí mať napnutý u mňa, vieš, na kameni. Ja som myslel, že aby si ho doberal ku mne. No, ešte mal, vieš. Vidíš? Chcem to robiť bezpečne, vieš, takže radšej nech sa to šúcha. Nech sa to šúcha. Čo by to bolo znamenalo? Jak to neurobíš bezpečne a mne sa šťukne, ideš aj ty? Nie, to je dobrý oný, to je úplne za skalou, v pohode. Dobre, ber ma. Hej. Počkaj, ešte musíš čakať. Ešte má voľné. Ja som myslel tu, aby si mi to priťahoval, vieš, tuto, zľahčoval. Pri tom kameni. Vydrž? Dobre. Nie, pusti to, Paťo. Dobre, poj. Počúvaj, vieš čo by bolo ideál? Ty poď sem, kde som ja, Paťo. Ty budeš to lano len ťahať dole a ja ho budem, tuto pôjdem hore a... No dobre, jebať. Nevadí, poď už, kečup. Toto už je podľa mňa OK. Toto je v pohode. Už bude stále viac položené. Takže 2, 3, 4, 7, takže 50 metrov. Koľko je hodín? 7? 7, 20. No, dobrý čas. My máme do 1 čas.
A gánok už jebeme, ale... Táto zlobivá je technická. To je fakt, že je už lezecký štít. Hlavne tento záver, no. Dobre, povedz mi výšku, aby sme vedeli približne, koľko sme od vrchu. 2384. Takže nám chýba 40 metrov nám chýba. Takže nám chýba 40 metrov, my sme na... 2400, nie? 2425. No a je 50 metrov. 2347, 50 metrov. Je tak 100? 85. Tak 80 metrov nám chýba. Dobre. Dobre. Idem ďalej, hej. Nechám ho tu o ten kameň. No ale vieš čo? No. Prehoď toto daj zhoď a ja ho nemusím preťahovať, vieš? A hoď si tam svoje. Jasné, rozumiem. Naopak hoď, čo ideš liesť doľava. Nie, práve že tu sa ide. Hej? Tu sa ide na pilier. Tu je choďak. Tu už je chodecké, chlapci. Čo? Tu už je chodecké. Hej. Dobre, nevadí. Jak je to chodecké, tak nezdržujme sa. Ale počkaj, pozor. Ešte tesne pod vrcholom, ešte sa nás bude lána. Dobre, nakufrujme ho. Nakufrujme A keď ho. bude ťažký úsek, sa zase priviažeme. Áno, a nehaj si ho zaviazané, len si ho hodíš okolo neho. Trajo, takto. Tak počkaj, ja prejdem, lebo aby sa ti nezavadzal. Keď si ujažem. Trajo. Takto, dívaj sa. Tu určite nemusíme ísť teraz lánom, minimálne 50 metrov určite nie. Čo robíš? Ty si ho zviazal dole. Hej. Čiže nakufrujem ho normálne. Ostam Paťo tu. Hej. Ale už vidíš, už sme na tej výške približne. Toto už je vrchol, hento ešte, no. Niečo ma drží, kečup. Dobre, asi si na to stúpil. Počkaj, aby bolo tak narovnako. Ty čo robíš? Ale nechceš si tie machy riadne. Ono keď ideš po nich a sú suché, to je jak šmirgel ty toto. Ale ako náhle sú troška mokré, do piče, to lepšie kebyže tam ani neboli. Že? Jo. Daj si dole ten oný. Vlak. Jebnem ti to do vlaku. Oni išli kadia, išli správa či zľava? To už je jedno, myslím si. Ja si myslím, že touto šparou ideš až hore, vidíš? Takto. Jedna, komín, ďalší travers, komín, hore tá špara asi hore. Dobre, počkaj. Počkaj, ja to musím upratať, lebo... Vyjebáš si, hej? Vyjeb. Čo ty ľudí? Kečup svietím? Hej. A ja sa zasvietím, hej? Sleduješ, kam ideme? Hej. Nie, to sme preleteli. Ty nemáš Red Bull, Paťo? No. Že či nemáš Red Bull? My sme si dávali Red Bull. Je to? Tadia? Hej. Ide. Istý? Určite. Som si istý. No tak to je... Počujem, poď sa pozrieť túto kraju.
Tuto sa poď pozrieť. Skúsim ešte toto. Možno traverzne. Ale toto je akože, kámo, taká čistá šestka. Toto. Ja hen tam síce je taká ona. Nie? Toto vylezeme. A kaďa to chceš viesť, čečíku? Dobre, ale taďal to, ale počkaj, ako sa tam dostaneš? Čo normálne? Schody. Krajo, ale toto nepôjdeme bez vklinencov. Nechod tam. Je sa na tú a rovno jebneš až úplne dole. Tak sa vráťme a traverzneme to tamto k tomu komínu. Oni možno tady išli, ja som ich tu nevidel. Mne sa zdá. Nevadí, vrátime sa. No ako sa teraz vrátime? Však lánom. A kaďa to chceš traverznúť? Tuto sa dá, tuto poza tento balón, vidíš? Je to členité a sme v tom komíne, tu niekde je tá komína. No. Normálne. Áno. Tu sú pekné schody. Ty nevieš spraviť jeden krok do toho. Počkaj. Zajde si poď Tu. Tu pekne po hranke. Tu pekne po hranke. Tu sú dobré skaly. No tu si nevybereš, tu sú bloky všade, vidíš. Tu už sú veľké bloky. V závere. Jo. Už sú veľké výšvy. Toto je na lano. To sú veľké bloky. A na okolo? Nie. Nie. Tam už je hrana. Tu sa dostaneme, tuto. Tu je dobrá skalka a týmto komínom, dívej. Vidíš? Pekne sa vyšvineš. A sme zase o poschodie vyššie. Presne. No ale nedivím sa, že toto sa tu zlaňuje, lebo tu fakt už toto schádzať. A hlavne tento štít je stále zatečený. Daj si iba koleno a potom už si sadneš. No, myslím si, že tu si pozlaňujeme solidne. Dobre. Tu drobné schody sú, vieš, tam si dávaj nohu. No, musí človek ísť aj na kolena. Hanba, nehamba. Ale čo je pozitívna správa, vidím už vrchol. Čo je najhoršie? Ja neviem, ako si tak Najhoršie je to, Kolena. neviem, ako on tu prešiel. Tým komínom choď, Kečup. Tým komínom, tam si daj nohy. Do komína. Toto už je Do tej špáry, tam máš choď po tej špáre. Ja by som tu- ja vidím, ale No, a tam máš aj na nohy stupy. Ja by som dal túto ládnu tam. A iba rukami sa vyšvihni na kolena a potom už pohoda. Toto by som dal ládnu. Však tu zlaníme, toto zlaníme. Kámoško, ale po tejto drine ma odtiaľ to nikto nedostane, tu budem 2 hodiny sedieť. No a teraz čo? Koleno. Paťo? Do piči. No, hovor, že toto je nevyložiteľné? Hej. Neprikladá. To rozparom si išiel. Tak ako ideš, dobre ideš. Na kolena. Na kolena. Zháňam nejaký kruchy.
Počkaj, stoj tam. Stoj tam, ideš do záveru. Počkaj. Ešte aj po tých blokoch. Na Eurofotku. Hej, musíš dať vysoko, musíš dať ďaleko ruky hore. A vyšinúť sa rukami a kolena. Aha. No akože je to fakt, nie je to nič ľahké. Zlobiva. Ako to vyzerá tam? No už vidím vrchol. Tu už dobre, to už dolezeme. No proste to máš veľké balvany, no urobíš 2 metre hore, 3, teraska zase a takéto kocky. Ty si išiel pravou či ľavou stranou? Touto pravou som išiel. Pravou. Kečup. To v zime by sme nemali šancu. Mali, lebo práve, že je to pod snehom v zime. Ale v zime my si nemali na to žiadnu výmenu. Toto sa vám píti, nie? Kokot. Jo. Ty, koľko to čekuje. Ďalší, tu je dobrý chyt. Sú tu dobré chyty na ruky, chalani. Nimi sa musíte vyťahnuť. Chod tou medzerou. Tu už je vrch, tu už je vrch. Chod tou medzerou, Paťo, do tohto rohu. Nahmataj si ten malý kameň. Ukazujem ti nám teraz. Rovno nad tou špárou je taký malý kameň. Ten si chyť právačkou. Chyť si ho právačkou. Tam. A nohu daj až úplne do tej špáry, do tej vrchnej. Nie do hentej, až do tej vrchnej. Zdvihni nohu až... Nie tam, ešte vyššie daj, do tej špáry. Není to loker, udrží ťa to. Je to loker, ale udrží ťa to toľko. Nohu si daj doľava. Tak. A tým sa vyšvihni. No vidíš to, veď sa neboj. A keď to obídeš len teda nie... Neobídeš to, to sú šikmé platne, tam jebneš. Súžiš tu hore po pilieri. To je jediná cesta. No, dobre. No, chyť sa už toho vrchného kameňa a kolenačky hore a už si v pohode. A tu je zase si túto chyť kamene dobrý. Tam je špicatý. Tu, niekde. Tuto. Tu musíš dať vyššie ruku. Choď hore až. Normálne si lahni na kameň a tu si daj ruku. Tu si ju pekne dáš do špary. Tu. Tam si ju pekne zahraň. Áno. Toto je len na zlenek.
Tak dole, jasné. Však tu je zláňak, chalani, je tu zláňak. Nejaký starý, ale je. Maj sa opatrne. No. Hej. Pohode. Pohode, som hore, chlapci. Áno, som pri ňom. Majo, dobre? Čaute. Láhni si na ten kameň. Láhni si naň. Keď si len láhneš, tak tuto hore máš také zachyty. Kade idete, chalani, potom dole? Tuto niekde do žlabu? Dávaj zachyty, no. Hrebeniem. Idete hrebeňom, aha. Máte povedať pestičku. Však tu je one. Pestičku. Však tu je kríž. To sú veľké vloky, no je to ťažké. Pozme si na rovinu. Ale divaj sa na to. Je to krása, ale ťažké. Krásne, jo. Majo, sme tu. Hej. Je to tady. Keďženový kríž. No počkaj, ono by sa to dalo dať po hrebení, čo? Na Agánok. Čo? Jebe. Krásička. Dívaj sa na tie dva. To je bomba, čo? Mega. Ale neponáhľame sa, chalani. Ja tu nejdeme sa náhľať. Čas je dobrý, počasie je dobré. Čo tu sa spravím cez Zláňaky? Ten treba zistiť, ten zláňak, ale sú tam 3, takže 3, cez všetky 3 to dáme. Pôjdeme dole To má 25 metrov zlenia. Zláňakmi. Ako dá sa to aj zliezť, ale... A potom, zase ďalší iný som nevidel. Za piče. Ty keďženový kríž. Počkaj, ono by sa to dalo dať po hrebení, čo? Na Agánok. Aha. Majko. Krásička. Dívaj sa na tie dva. To je bomba, čo? Ty kokot. Ja. Yes. Fakt. Yes. Môžem? Počúva, ono keď to jeblo tu, to zašuchlo. Tu. No určite tu. Čo, kde ide do piče? Všetci si vychutnávame vrchol, iba kečup sa tu furt musí plaziť po všelijakých dierach. To je had. Neodpisuj motorku Janky. Dostali si moje cigare. To vieme, ale pozri ostatné. Pijo ma to. No? Pijo iba. Kávu si položiť môžem? To ti páči, Jožko, vypeliš kady, že? No tu máme jeden zlaňak. Je taký trojitý, no to by malo vydržať. Tento trojice to zajebeme. No, to by malo vydržať. Ale daj to cez polku. A jebni ho dole. No však, ako inak.
Pusti ma tam Paťo, aby som to videl. A uviažeš ma Majo? Čo? Uviažeš ma potom? To neviažeš. No, nazvania dáme. Ja idem ale bez zóny a bez prosíka, ale to piči, čo si kokos. Normálne odrým, ale jak sa osma robí bez prosíka. Vítajte ma. Chytaj. Nakufujeme polku. No tak nejako, no. No dobré, ale kde pôjdeme? Tuto dole do tej onej, na tú policu? Kaž? Tak jebneme to tu na tú policu? To je tam, kde sme sa... Hen tam dole zojdeme. To nevidie 25 metrov. Jasné, že hej. 25 metrov nie. Nie, ale však myslím nemyslím túto policu, ale tú dolnú. No čak na tú dolnú, no. No, ale tam, že či máme niečo potom, vieš? Čak uvidíme. Ty kokot. Vítajte ma. Však ako v podstate týmto sme... Nie, my sme tu išli. No ale nepojeme to ďalej. Pôjdeme teraz, lebo ten problémový úsed bol tu. A my ho teraz zlánime, takže paráda. Dávaj ešte kúsok máme. Dobre, polka je. Nakufruj si ty tú svoju. Urobuzol najskôr. No a teraz to, vieš čo urob, ty musíš jebnúť to dole. A ideme teda hen tam, No tak jasné, až tam to zajeb, do piče. No, to si nezajebol. No dobre. Ty pôjdeš? Asi hej. Piče, nemáte niekto ešte jednu karabínu voľnú? Ja mám, chceš? Požičaj mi. Ktorú? Čo? Odopni mu hen tu. Hoci ako. Kokodál, jak sa zbierajú tie oblaky? Poďme, ja neviem čo tu Neboj sa, čakáte. počkaj. Idem už. Toto odopni, odšrobuj. Daj kečupový. No dobre. Čo na ten plusík je taký voľný, ty kokot. Čo? Hej! Vydá to. Nie, vydrž. Vydrž? Teraz čo? No teraz poď sem, ku mne, aj s lanom. Tak, zlaňuj sem. No, a moc sa hlboko nepúšťaj, hej, stráž si tú výšku a tu sa potom chyť skaly a prejdi ku mne. Máš lano zajebané v medzere, si ho vyšvihni. Postav sa a no, povol si ho a tam to odjeb z tej medze, tak. Ešte. Dobre. A poď teraz sem. A odviazok krám, mne je strašná chyba. Nie, Kečup, ty tam ostaň, zober si svoje lano, ja nemôžem používať svoje. Ono sa ničí. Už dvaja dneska išli, tam je limit. Takto? No, trebárs. Hej, tam chod na tú policu. Ešte cuvni dozadu. No, tam si dobre. Kečup, ale ty musíš ísť dole. Čo robíš? Ti to trvá dlhšie než mne. Ale on ide hore. Dívaj sa, ide hore. Nie, ide dole, hej, dole ide, fakt.
strašný srdiak. Musím ti povedať. No. Jeden aj druhý. Prečo? Lebo ste mi... No vytoč ma. Tam si sadne, lebo ti bude kožať nohy. A tak, jak si rovno ti preklznú nohy, tam to šmíka. Vidíš? Pustím, ako ma bere. Teraz prejdem ku vám, hej? No poď k nám, no. Paťo? Vytoč ma. Na sokolíka, dobre. Kokot len vráta. Ty mi hlavne nejebni na ruky. To je jediné, o čo ťa prosím. Áno, dík, zrovna tuto. Vytoč ma. Pekne sa rozmotalo z tej panenky. Si ho zväzovala, už je v piči, rozjebané. Zase keď ho Paťo ten tak chytil, tak to je Paťova chyba. To je chyba. Je to Paťo tvoja chyba, že? A ísť do Rici. Čo jasné, že to je jeho chyba. To ti bude zavádzať. No, tuto bol niekde ten úsek. To je ono? Toto je ono, no. Myslím, že hej. Stojím, prosím ťa, pozri sa. Hej? Je tam dosť miesta. Čo tvorí ti to? Hej. Hej. A nevadí ti oni to? Nie, no, musíš si tak nastaviť. Ja tak neviem na. No, to ešte to bude nižšie ešte trošku, ale nevadí, toto zídeme. Paťko, no? Musíš vyfajčiť, dobre. Paťo? No? Ja chcem, aby keď prídeme dole, aby si tam prečet si na dole gate a spravil tam harakiri. Ty koko, toto čo? To musíš ísť dole, Paťo. Nie, ale... To sa ide dole. Paťo, kde chceš ísť vlastne teraz? No tu je to miesto, ale to zídeme. Hej? A ono by sa dalo aj obísť inač. No, A toto? no tým nezídeš, to je taký istý komín šmiklavý. Toto je isto lepšie. To bolo tam, kde... Tu je zlaňak. Tu máme zlaňak. Dávaj on. Tu je zlaňak. Jeden plusík. No. Ukáž? Ale vyzerá byť pevný. Ukáž mi. To dáme, veď to je krátký. Tu je. Aha, to je dobrý. No, Tak dobre, ideme. dá lano, Paťo. To zlaníme ten kúsok, lebo to fakt... To už nezladieme ten kúsok, to už pôjdeme až dole. Alebo až dole, kým čo to dá, no. Aj keď to je jedno, si myslím, ale... Ešte volá, to je strašne dlho, to kým toto tu spravíme za pol hodina ďalšie. No nevadí, ale isto bezpečnejšie, ako toto tu sa... Ale, ako, skúsime? Nie, tam to bolo, vieš aké, že tam som chcel vyhopávať, tam by si musel strašne dlho... Ja viem, ale dole vidíš na nohy, kde A dívaj dáš. sa, len tam je tiež zlane. Ale ten už nevyužijeme čosi. To, ale ešte aj, že keď jebne, tak sa ešte rýchlejšie naučí. Ty koko, tu idú riadne one. Ktoré? A to je taký zlaňak do piče, 4-metrový.
Daj nejaký kamienok hore, nech úrad na obnovu mužikov nám nepiče. Taký není úrad. Je taký úrad. Taký úrad. Úrad na udržiavanie mužikov na tatranských cestách sa to volá presne. Ty koko, teraz som sa skoro zjedol. Áno, lebo ideš cez kokotiny. A tuto bude mať prúser, chlapci, takže som vás zle zaviedol. No jasné, že si zle Ale zaviedol. nevadí, ja to tuto traverznem, ako keď sme išli hore. Tebe jebe. Nie je to až taký prúser. Treba ísť po tých špicakoch. Traverzni to tam doprava na to rebro. Vieš čo mám najradšej? Keď je mokrá skala a je na nej mach. Popíši. Strašne, to mám aj ja rád. To je totálne dobré. To je brutalita. Strašne to mám rád. Ty koko, ja som vedel, že my sa nedostaneme dole dneska. Kráľo, čo si to vybral za cestu zase? Ja dobrú, technickú. Zážitkovú. OK, zlobivu máme za sebou. Yes. Vybehli sme si hore, dole sme zlanili. Teraz sme zišli dole žlabom a už nás len čaká mega dlhá cesta na Popradské pleso a potom na Štrbské pleso. Dobre? Tak ja to mám ťažké v živote, lebo ja všade chodím a furt niečo vymýšľam. A vidíš, ako som dneska išiel. Ako si išiel? Z festivalu rovno sem. Nevyspatý, 2 dní som nespal už. Z festivalu rovno na zlobivu. No. Vidíte? Toto je šéfko. To nejak, No, tento, akože- to nejak tento odkundes. Čak on je tehotný, ale... Čo príde o 2:00 z roboty otvorí 17 pivko. pív. 17. a leží až do polnoci. Kde si ukážem, tam idem. Nie, No. nie. Kde si ukážem? Kde si ukážem? Nie, nie. A na Všetko. budúce povedzte do videa, kde máme ísť. Ty povedz.